že ak dneska vieme, že dom môže spotrebovať 3 kW, ale môže spotrebovať aj 30, no tak budem sa snažiť urobiť dom, ktorý proste bude mať čo najmenej, lebo jedného dňa tá energia môže byť oveľa drahšia. Hej. My v podstate asi nejdeme do doby, kde bude všetko lacnejšie. Pôjdeme do doby, kde bude všetko drahšie. Čiže keď viem dneska ja už postaviť dom s prihľadnutím na 15, 20, 30 rokov dopredu, čiže ono je to zase aj o tom, že aby tí ľudia aj trošičku rozmýšľali spôsobom, že sú situácie, ktoré my dneska považujeme za úplne normálne, že sa nám v podstate máme elektriku každý deň, máme každý deň vodu. Za samozrejmosť. Za samozrejmosť, ale môže sa kľudne stať, že toto samozrejmosť jedného dňa byť nemusí a potom byť na takéto a nemusí to byť dlhodobé nejako, to stačí vyslovene krátkodobá záležitosť. Naozaj presne príde nejaká fujavica, potrhá nejaké vedenie a bavíme sa, že môže trvať naozaj v podstate opraviť to vedenie 3, 4, 5 dní. Ja dneska nepotrebujem postaviť už dneska dom, ktorý je na úrovni nulového domu alebo domu, ktorý má plusové parametre. Mne naozaj dneska stačí postaviť kvalitný rodinný dom s minimálnymi nejakými tepelnými stratami, lebo viem, že tie technológie sa tak strašne rýchlo vyvíjajú, že to viem v podstate kedykoľvek meniť. Pre mňa je dôležitá v dnešnej dobe mala byť priorita obálka domu, to znamená obodové steny, strecha, ktoré viem, že meniť nechcem. Tie budovy sa dajú postaviť v tom štandarde, ktorý dneska už chceme, tie nároky tu sú, ale aj tie technológie sú. Čiže proste tá práca momentálne je veľmi, by som povedal, na strane tých projektantov, že nezlaknúť sa toho a povedať si, že treba ako keby vystúpiť z takého pomyselného kruhu používania systémov, ktoré sú známe 20 rokov, ale pritom v podstate v dnešnej dobe už možno nevyhovujú. Hej. Takže veríme, že jedného dňa všetci vystúpia a pôjdeme tým správnym smerom. Toto je práve to, čo sa bavíme, že vlastne naozaj to užívanie tých objektov, či sú to byty alebo v bytových domoch, alebo rodinných domov, vyžaduje proste nejakú mieru, dá sa povedať, že nechcem povedať, že sebareflexie, ale nejakú mieru naozaj vnímania toho prostredia, že proste keď chcem mať vychladený dom, nemusí mať klimatizáciu, stačí používať naozaj nejaké rozumné v podstate užívanie toho objektu. Idem do práce, zastrem žalúzie, snažím sa ten objekt zatieniť, vrátim sa z práce, tie žalúzie dneska viem ich štelovať do tej pozície, kde stále je dostatok svetla v interiéri, ale viem tieniť slnečné žiarenie. Čiže presne tak, to sa bavíme napríklad dneska aj o tých podkroviach spomínaných, že vlastne niekto má v izbe 2-3 strešné okná, môže použiť v podstate ťažkú, v podstate nejakú drevovláknitú izoláciu a kvalitné zateplenie, ale pokiaľ nemá v podstate tienenie tých strešných okien, ale zase bavíme napríklad o tom finančnom hľadisku. Dneska tienenie tých okien môže výsť finančne toľko, ako samotné okno také. Ale bohužiaľ už to dneska ako kúpiť auto bez kolies. Hej. Ale toto je zase tá vec, ktorá otáčame to na to také finančné hľadisko, že čo význam má, čo nemá. No, bohužiaľ už sú dneska veci, ktoré stoja veľa peňazí, ale majú ten funkčné hľadisko, ktoré je už nepopierateľné. Hej. Tá klíma proste nám ukazuje, že už sme v bode, kde to treba riešiť. A vo väčšej miere, vo väčšej miere by som povedal, že riešiť naozaj to prehrievanie ako to zimné obdobie. Minimálne v podstate v našich častiach. Áno, nie, tam sa už dostávame. To, či som sa bavil s profesorom Masarykom o docentkou Strakovou zo stavebnej, tak o tomto sa my vlastne bavíme. Takisto vlastne aj s Martinom Štolom, že vykurovanie v zásade už není otázka. Hej? Že to už je ako keby taká tá marginálna záležitosť, že ktorú teda musíme urobiť nutné, nie že zlo, ale nutnosť je to samozrejme. Áno, ale väčší ako keby oriešok a väčšia pozornosť už ďaleko musí byť sa viac a to je to, že to sa bude stále stupňovať, že budeme musieť stále viac a viac sústreďovať sa na to, že čo v tom lete. Čo v tom lete. Ináč toto je, že prečo to ľudia to fyzikálne procesy, hej, že otvorím okno, lebo mi je horko, aby som vyvetral a vonku je 35 a ja mám vnútri 26, áno. Tak to je tým, také by som povedal filozofické úvahy, názory alebo nejaké behaviorálne vedy hovoria vlastne, že to je o tom, že my sme ako ľudstvo strácame neustále kontakt s prírodou. Necítime priamy súvis medzi našim konaním, áno, a nazvem to prírodnými javmi, alebo tak by som dal, i prírodnými procesmi. V zásade takého bežného človeka,
ktorý žije kancelária, auto, dom, klíma, áno. V zásade on v rámci, a nechodí na pole, to znamená, jeho živobytie nie je závislé od toho, že či pršalo, nepršalo, bolo sucho, nebolo sucho, áno. Tak v zásade on stráca tú schopnosť vnímať, že to, čo sa vonku deje, má nejaký súvis vlastne na jeho existenciu, áno. A to prepojenie sa stráca. A tým pádom si vlastne nezačne uvedomovať, že asi nemá zmysel otvárať okno kvôli chladeniu, keď vonku je teplejšie, ako je vnútri. Áno, že volakedy ľudia vedeli, že v to leto bolo suché leto, lebo potom sa neurodilo, lebo toto. Áno, my keby sme teraz začali spomínať, že kedy bolo aké leto, tak podľa čoho? Že či mi pršalo na dovolenke, alebo podľa či čoho? som mal na dovolenke 50 v Egypte, alebo len 42. A v zásade by to bolo to, musel som mať tú klínu mu veľmi pustenú, alebo stačilo len tak akože málo, hej? Takže toto si neuvedomuje. Tieto procesy proste akože, keď všetko máme instantné, okamžite na stlačenie jedného tlačítka, tak logické, že si nemôžeme uvedomať procesy fyzikálne, ako je napríklad ten fázový posun kvôli tej akumulácii, o ktorej sme sa teraz bavili. Áno. Tak áno. Ono je to taká istá tá debata, keď sa bavíme v spoločnosti dneska, či je zem gulatá. Tak, čiže to už je iný level. To už je iný level. Už keď toto je schopné vôbec sa niekde objaviť, tak potom sa bavíme o tom, že či sú vôbec ľudia schopní prijať ten fakt, že naozaj tá zem sa otepluje, že proste tie klimatické zmeny tu sú a tie klimatické zmeny sú tak rýchle, že my sa tu bavíme o nejakých stavebných prvkoch, ktoré vlastne, či sa vieme v podstate prispôsobiť. No ja mám pocit niekedy, že sa to tak strašne rýchlo mení. Áno, lebo adaptácia je prispôsobenie. Presne tak. To je, my sa potrebujeme prispôsobiť, to je cieľ. Ale na druhej stránke my už v podstate aj všetky tie veci, procesy, stavebné veci musíme nastavovať s prihľadnutím na budúcnosť. To znamená, že ideme naozaj do obdobia. Mňa trošičku mrzí tým, že my v podstate máme aj nejaké znalosti z toho stavebného priemyslu, že venujeme sa a robíme podporu pri výstavbe nejakých pasívnych domov a podobne. Mňa napríklad veľmi mrzí, že my dneska už máme všetky technológie na to, že my naozaj vieme postaviť rodinné domy za relatívne nízke náklady, to nie sú nejaké 10 000 navyše, kde vlastne ten dom spĺňa parametre možno s tepelnou stratou 3-4 kW. My dneska v podstate s montážou nejakého fotovoltického systému na možno s výkonom 4-5 kW vieme dosahovať spotreby rodinných domov na úrovni 20-30 eur. Hej? Čo už bežne dneska my máme postavené a vieme, že sa to dá a naozaj nijak špeciálne, len nejakou napríklad kontrolou stavebných procesov a podobne. Že pozerať sa dopredu už len v tom, že ak dneska vieme, že dom môže spotrebovať 3 kW, ale môže spotrebovať aj 30. No tak budem sa snažiť urobiť dom, ktorý proste bude mať čo najmenej, lebo jedného dňa tá energia môže byť oveľa drahšia. Hej. My v podstate asi nejdeme do doby, kde bude všetko lacnejšie. Pôjdeme asi do doby, kde bude všetko drahšie. Čiže keď viem dneska ja už postaviť dom s prihľadnutím na 15, 20, 30 rokov dopredu, ktorý v podstate bude mať naozaj nejaké finančné nároky na prevádzku naozaj na úrovni 20-30 eur. To je presne to, čo chcem robiť, lebo s tým technologickým vývojom, ktorý dneska v podstate vidíme, že je veľmi rýchly, tak sa dostaneme do bodu, kde možno o 2, 3, 4, 5 rokov budú také systémy fotovoltických panelov, možno batérií, že naozaj nám umožňa robiť to, že rodinné domy možno jedného dňa vôbec nebudú potrebovať byť pripojené na systém elektrických rozvodov alebo respektíve na nejakú energetiku. To nie je jedného dňa, to je akože to by mal byť náš ultimátny cieľ, to docieliť čím skôr, lebo to je otázka akože bezpečnosti. Ale my na to všetko už máme. My sme na to technológia na to už existuje. No a toto vysvetlím teda sa zamyslím nad jednou vecou, presne toto s tým pasívnym domom, hej? Že to bolo, že energia bude drahšia, áno? A ja mám ako keby 3 také vysvetlenia, že prečo, to je jedno, či nulový, pasívny, alebo proste taký dom, ktorý v zásade takmer nepotrebuje žiadnu energiu, áno? Že prečo by to mal byť náš cieľ, áno? A rokúce dozadu bola stále diskusia o tom, že kedy je návratnosť toho domu, áno? A ja som XY rozhovorov úplne zbytočných vyplýtval na následovnom vysvetľovaní, že ako prosím vás chcete rátať návratnosť niečoho, keď nevieme, koľko v budúcnosti bude stáť energia.
A do toho prišli diskusie, no však koľko bude stáť energia, však normálne inflácia, idem hore a podľa inflácia sa dá vyrátať, áno? A jak si o 10-15 rokov neskôr, jak nám bolo vysvetlené, že cena energie nemusí byť závislá vyslovene od inflácie, áno? Sú tu javy, ktoré proste sú iného parametru, ktoré budú ovplyvňovať tú cenu energii, čiže to nebude len, či tu máme dostatok elektrárny, ale skôr to je tento vnímanie toho sveta ako celku. Ako celku, áno. Čiže není to o inflácii. To je poprvé. Potom prišiel druhý argument, ktorý už je lepší, krajší, by som povedal, dáva zmysluplnejší. To bolo na nejakej, čo to bolo, nejaká konferencia s nejakým výletom spojená v Čechách niekde, kde niekto povedal takúto myšlienku, že pasívny dům je najlepší penzijní pri pojištení. Áno, a to sa mi tam, to dávalo už úplne iný zmysel, lebo už nerátam tú návratnosť, áno, že kedy sa mi vráti, či za 5, za 10, za 15 rokov, ale riešim nasledovné. Teraz, keď tie peniaze mám, postavím ten pasívny dom a potom, keď budem na dôchodku a budem ich mať menej, už ich na tú energiu nebudem potrebovať a nebudem ma trápiť, koľko tá energia bude stáť. To je taký jednoduchý, dobrý príklad. To je akože jednoduchý. A ja mám teraz ešte lepší v kontexte na adaptácie na klimatické zmeny. Keď teda vychádzame z predpokladu, že klimatická zmena je nejaké násilné alebo proste prejavy počasia, ktoré nám komplikujú život, áno, zásadným spôsobom. Napríklad, že fujavica zhádzuje káble vysokého napätia tak. A nejaké územie, povedzme 10 000 ľudí alebo koľko zostane týždeň, 2 bez elektrickej energie, áno, tak ja chcem ten týždeň, 2 stráviť v dome, ktorý tú energiu nepotrebuje, respektíve potrebuje tak málo, že ju viem nejakým alternatívnym, dočasným, jednoduchým spôsobom, či to už by bolo cez nejaké fotovoltaické panely, alebo či by to bol cez nejaký diesel generátor, alebo nejakým spôsobom zabezpečiť, pretože je diametrálny rozdiel, že či ja keď mám ten, vymyslím 100-metrový dom, že či ja tej energie budem potrebovať na ten meter štvorcový tých 15 kW, alebo či ja budem potrebovať tých 150 kW, lebo to bude akože krát 10, áno? A to znamená, že nie len, že ten pasívny, nulový, alebo aký dom je dobré dôchodkové pripoistenie, ale hlavne mňa ako obyvateľa umožňuje mi nejakú krízovú situáciu, ktorá vznikne a príde, prežiť bez toho, že by ma to nejako výrazne tankovalo. Tak tam je povedané všetko. Proste treba byť pripravený na situácie, ktoré naozaj môžu vzniknúť a môžu vzniknúť spôsobom, že pre nás napríklad primárne aj pre projektantov by malo byť napríklad povinnosť mať v každom rodinnom dome napríklad komínové teleso. Ano. Pretože keď nebudem mať elektrickú energiu alebo čokoľvek v letnom období, tak som OK, v podstate dokážem nejako fungovať. Pokiaľ ho nemám v zimnom období, no tak mám problém, pretože to svetlo si viem nejakým spôsobom zabezpečiť, ale to teplo mám problém, pretože jednoducho, keď nemám v interiéri v podstate komínové teleso, čo je taká banálna úplne základná vec, ja ho nemusím mať dneska urobený krb alebo krbové kachle, ale viem tie krbové kachle relatívne sa pripraviť dopredu, vidím, čo hlásia, viem, čo sa stalo, viem ich kúpiť, viem ich namontovať veľmi rýchlo a viem fungovať spôsobom, že áno. Čiže ono je to zase aj o tom, že aby tí ľudia aj trošičku rozmýšľali spôsobom, že sú situácie, ktoré my dneska považujeme za úplne normálne, že sa nám v podstate máme elektriku každý deň, máme každý deň vodu. Za samozrejmosť. Za samozrejmosť, ale môže sa kľudne stať, že toto samozrejmosť jedného dňa byť nemusí a potom byť na takéto a nemusí to byť dlhodobé nejako, to stačí vyslovene krátkodobá záležitosť. Ale sa naozaj presne príde nejaká fujavica, potrhá nejaké vedenie a bavíme sa, že môže trvať naozaj v podstate opraviť to vedenie 3, 4, 5 dní a 3, 4 dní, keď vonku máme minus 5 stupňov. Áno, môže byť zásadný rozdiel. A mám rodinu v dome, no jasné, môžem odísť možno nejakej rodine. No dobre, ale mám tam nejakú vodu, čo tam potrhá, už sú starosti, jasne. Tak. Čiže áno, akože vždycky treba byť pripravený a táto ako budúcnosť vlastne v tom fotovoltaickom systéme je naozaj v tom, že verím tomu, že to zdokonalovanie bude až do takej miery, že naozaj jedného dňa budeme mať pár panelov na streche, nejakú sofistikovanú batériu, ktorá možno nebude vyzerať ako ladnička, dneska, bude proste nejakých normálnych rozmerov, ale budem naozaj vedieť 2, 3, 4 dní fungovať s tým, že viem tú energiu využiť a viem ju využiť na všetko. Hej. Čiže v podstate viem si vyrobiť teplú vodu, viem kúriť, viem chladiť, viem fungovať. Áno, ale ešte tu je jedna vec, že čo sa týka ukladania tej energie a sme zase naspäť pri tej akumulácii, v podstate tá batéria by mala byť ten posledný nástroj ukladania energie, pretože keď prioritne ste povedali jednu vec, že keď niečo v zime, tak to teplo bude najdôležitejšie, lebo inými slovami,
teplo, že vonku je 40 stupňov, to nejak prežiť viem. Áno, budem taký všelijaký, ale nejak prežiť. Ale keď bude vonku minus 10 a ja nebudem mať, to už sa nedá. Áno, tam začína ten problém. Tam začína ten problém. To znamená, že ja tvrdím, že aj tak gro energie, čo potrebujeme, tú zásadnú energiu sa volá teplo. Áno. Lebo tú elektrickú energiu potrebujem, povedzme, ako na to, aby som si nabil mobil, na to, aby som pustil počítač, na čo by mi išla chladnička, akože samozrejme ju potrebujeme, ale to naozaj tá energia na prežitie je to teplo. To znamená, a ja to teplo viem, pokiaľ mám objekt, ktorý má nejakú akumuláciu, ja to teplo viem v zásade ukladať do tej stavebnej konštrukcie samotnej, pretože vymyslím si, svieti slnko, niečo, získal som teplo, neuložil som do energie, niečo sa prekúrilo, nejaký ten povedzme, teplota v miestnosti stúpla na niečo vyššie, ako som ja chcel, ale na ďalších 12 hodín, alebo na ďalších 24, ale na ďalších 12 hodín proste ten dom nevychladne tak, že z hodiny na hodinu, jak sme sa teraz bavili, ten fázový posun 4 hodiny, ale ten dom má fázový posun 12 hodín, tak v zásade viem tú energiu ukladať do toho objektu samotného. Toto je napríklad jedna z vecí, ktorá neviem, či by som úplne až tak súhlasil, že urobiť ťažkú akumulačnú stavbu je to, čo kam ukladám vlastne tú tepelnú, práve lebo tá ťažká akumulačná stavba mi robí práve to B. To znamená, ja musím kúriť vzduch, ktorý mi musí zohrievať ten stavebný prvok. Ano. Čiže v tomto napríklad majú obrovskú výhodu drevostavby, ktoré v podstate môžu mať akumulačnú schopnosť, možno nie takú veľkú ako železobetonová stavba, ale keď napríklad sedíte naozaj v murovanej stavbe v tých zimných mesiacoch a kúrite, tak tá chladná stavba vlastne musí byť zohriata tým teplým vzduchom. Férovo, keby sme to išli vyslovene, že z fyzikálneho hľadiska nejak vyrátať, tak a pokiaľ vieme, lebo ja som povedal, môj betónový dom, jemu trvá vychladnúť rádovo v dňoch, že 2-3 dní neviem. A keď odíždem na týždeň, tak tá teplota v tom betónom a vypnem kúrenie a odíždem na týždeň a vonku bude minus 5, ja sa vrátim, tak tá teplota klesla, že o 3 stupne. Áno, to znamená, že on má tú akumuláciu rádovo, ja nechcem povedať, že v týždňoch, lebo to som nikdy nedotestoval, áno, ale že týždeň na týždeň energie v sebe vyslovene, že má na to, že pri dobrom zateplení, aby o ňu neprišiel. Áno. Toto je dôležité povedať, že kvalitne postavený, konštrukčne v podstate naozaj zrealizovaný dom, ktorý si dovolím povedať dneska, že bez Blaverdor testu nepoviem, že je dobrý dom, pretože ten Blaverdor je naozaj na to, aby dokázal v podstate odhaliť nejaké konštrukčné vady a podobne. Ale čo je obrovská výhoda je presne, že pokiaľ máme zmeny v teplo, ktoré sa dneska dejú, jeden deň mám 30, na druhý deň mám zrazu cez deň 19-20 stupňov, tak konštrukčne tá teplota v interiéri, aj tá konštrukčná stavba toho domu musí dokázať eliminovať vlastne tie obrovské zmeny v exteriéri, s tým, že tá krivka je jasne daná. Tá krivka by mala fungovať spôsobom, možno sa môžu objaviť 2-3 stupne rozdiely v interiéri, ale tam to končí. Nesmie to skákať tým spôsobom a nesmie to skákať časovo v tak krátkom hľadisku, alebo kopírovať to ako keby tie zmeny v exteriéri. Vtedy je niekde problém a ten problém je veľký. Čiže naozaj dobre konštruovaná stavba s použitím nejakých rozumných materiálov. Zase sa bavíme aj o tej difúzii vodných pár, lebo proste jednoducho, možno sa dotknem takej citlivej témy, ale ja som stále nepochopil jednu vec, že ako mi niekto môže tvrdiť, že napríklad dobre zateplený dom z polystyrénu má dobré vlastnosti, ale má rostný bod. Lebo ja nechápem jednu vec, keď mi v nejakom materiáli v podstate vykondenzuje voda, keď má mokrý sveter, tak ma nezohrieva tak ako ten suchý. Keď má mokrý zateplovací systém z polystyrénu, kde sa nachádza voda, tak ako je možné, že môžem prehlasovať, že má dobré teplotechnické parametre? Tak tam si myslím, že to o tom, že pokiaľ on má uzavretú tú bunkovú štruktúru. Ale ten rostný vod tam je. To znamená, že ja mám v podstate konštrukciu, kde sa snažíme vytláčať vodné pary do polystyrenovej izolácie, aby nebola v konštrukcii. Aby nevznikala v tom mieste, povedzme, kde naozaj môže dojsť k akože vzniku tej kvapky. Presne tak. Povedal, áno? No, ona vznikne, ale my sa ju snažíme vytláčať vlastne do toho izolantu, aby nevznikala niekde v bode, kde máme koniec muriva, alebo respektíve vonkajšiu hranu muriva a začiatok zateplováku. Aby nám tam nevznikala tá vlhkosť, ktorá môže to murivo z nejakého spôsobu nie že poškodí, ale skôr nasiakavý. Áno, začne tam vznikať nejaké procesy pary a podobne. Lebo to ono je nasiakavé, ono nasiakne, kdežto ten polystyrén nasiakne. A toto je primárne, že ako môžem tvrdiť, že proste mám perfektné teplnoizolačné vlastnosti, keď niečo obsahuje vodu. Hej. Ale to je len taká akože otázka popri tom všetkom, že pre mňa je difúzne uzavretá konštrukcia už prežitok. Pretože v podstate my riešime
alebo my by sme nemali ísť proti stavebnej fyzike a v podstate mali by sme rešpektovať tie vlastnosti tých materiálov. To znamená, tie materiály musia mať tú schopnosť veci prijať a vypustiť. To sa bavíme o uzavretej bunkovej štruktúre, ale vlákna všetkých prírodných izolácií majú presne opačnú bunkovú štruktúru. Dáme ich v podstate vyzerajú, sú to v podstate trubky, ktoré v prípade vlhkosti dokážu nasiaknúť vlastnými v podstate kanálikmi vo vlastnej štruktúre, nie v štruktúre vzduchových uzavretých mikropriestorov, ju v podstate posúvať ďalej a zbaviť sa tej vlhkosti, vysušiť sa a fungovať ďalej. Toto je pre nás taký ten hnací motor, prečo sa nám páči s tými prírodnými izoláciami pracovať. A možno ešte spomeniem to, čo sme sa na začiatku trošku sme spomenuli v podstate nejaké finančné hľadisko, že tí klienti, alebo respektíve naozaj tí ľudia niekedy stavajú domy radovo v 100 000 eur, ale nie sú napríklad ochotní investovať 1000-1500 eur navyše do systému izolácií, ktoré v podstate im tú stavbu prinesie, by som povedal, a dovolím si tvrdiť, na taký vyšší level. A ten vyšší level nie je len zateplenia, ale hlavne toho vnútorného priestoru. Hej. Že naozaj proste rieši tú kvalitu toho vnútorného priestoru, v ktorom proste žijeme. Sme sa tu bavili s Majkou Dubcovou, čo je odborníčka cez vodu a vsakovanie a tak. A sme došli na takýto záver, že asi toto sa nezmení, jak na margo toho, že dom stál 100 000, neviem čo, a teraz bavíme sa o 1000 eur na izoláciách, má byť ako, že ten bod zlomu, že či áno alebo nie. Áno. Takže ja tvrdím, že musí nastať takýto jav následovný, že týmito vecami musia z nejakého dôvodu ľudia začať chcieť machrovať. Že to má. A konkrétne sme sa bavili napríklad, ja s ňou sme sa bavili o tom zadržiavaní dažďovej vody a bavili sme sa o takejto veci, že človek si kúpi, neviem za koľko desiatok tisíc kuchynskú linku, neviem koľko desiatok tisíc dá do nábytkov a vybavenia rodinného domu. Ale ja tomu hovorím, že do obkladačiek v kúpeľni, áno. Pretože tá batéria môže stať aj toľkoto a môže stať aj krát 10, áno. Z toho dôvodu, aby mal potom dobrý pocit, že potom sa rozpráva s tým susedom a povie, ty počúvaj, vieš, koľko som dal za kuchynskú linku? Vieš, koľko som, táto batéria jedna stála 300 eček, hej, pozri sa, koľko ich to mám. A takéto diskusie, ja ich nevediem, ale ja si predstavujem, že takto nejako tieto diskusie lebo inak to nemá racionálne vysvetlenie, že prečo sme ochotní dať tak veľa peňazí do dizajnovej stránky veci, áno, a musí nastať táto situácia, že niekto potom a ja hovorím, že musia počúvaj, 60 kubíkovú nádrž mám na dažďovú vodu. Počúvaj, nevidíš to? Je to zakopané v zemi. Ale predstav si, že keď padne, že ja som úplne, neviem, nejaké obdobie absolútne nezávislý na nejakom polievaní trávniku, pretože ja tú vodu, čo mne padne na pozemok, ja si ho tu udržím, ja ho tu mám a ja si ho tu použijem. Áno? A podľa mňa niečo takéto by malo, ale to je ešte ďaleko komplikovanejšie, lebo to už musí byť nejaká znalosť fyziky. Počúvaj, tak difúzne otvorenú konštrukciu ja mám. Toto sú debaty, ktoré sa bojím, že to by sme zašli tak ďaleko, že by sme áno, poviem to, že bohužiaľ je to tak. Áno. Bohužiaľ tak, že vlastne... Priority, my musíme zmeniť priority vôbec v myslení. Dneska vidíme, keď chodíme napríklad robiť posudky, alebo v podstate pomáhame pri nejakých rekonštrukciách objektov, ktoré sú 6-7 rokov staré. Hej. A majú nejaké v podstate technické problémy a riešia sa tam v podstate nejaké opravy. A potom máte jeden deň, vám sedí klient, ktorý povie, že proste jednoducho on nie je ochotný zainvestovať do tohoto typu izolácií v nejaké peniaze navyše, ale spätne potom idete na stavbu, kde človek po 3-4 rokoch rieši problém za 20-30 tisíc rekonštrukciu strešnej skladby, lebo nie je vôbec funkčná. Takže toto je to smutné, že... Ale dobre, ale toto ešte by som berel, že v danej dobe nemal tie vedomostné znalosti na tom, nepochopil tú nejakú základnú logiku. Áno, myslel si, že robí dobre. Nemuselo to byť ani jeho chyba. Je to skorej, my tam vidíme problém trošku iný. Ja tam vidím problém skorej v tom, že neexistuje nejaká kontrola, jak je to napríklad v Rakúsku, kde máme nejakého Baumeistera, ktorý proste svojím podpisom zodpovedá za nejaké stavebné procesy. Ja si myslím, že teraz je to presne o tom, že u nás neexistuje kontrola akéhokoľvek stavebníka. Môžeme vychádzať len z nejakého dobrého mena firmy, ktorá tie domy stavia, má dlhodobú tradíciu, tí klienti bývajú v tých domoch, sú spokojní a je to proste firma, ktorá si má nejaký systém výstavby alebo manažovania a kontroly. Bohužiaľ dneska kupujeme v podstate obrovské množstvo nehnuteľností, alebo tá doba zatiaľ bola taká, že bolo vidieť, že bol obrovský dopyt a menšia ponuka.
teraz vidíme, že trošku sa to mení. Nehnuteľnosti stoja veľmi veľké finančné prostriedky, úrokové sadzby sú vyššie, čiže dneska už ten človek, ktorý ide minúť určité finančné alebo určité množstvo peňazí na nákup nehnuteľnosti, no jeho obrovskou chybou, že sa nespýta, tak je to podľa toho projektu? Je tam, čo tam je naprojektované? Je to podľa toho postavené? No, toto má ďaleko hlbšie problémy. Jeden môj známy raz kúpil niekde, to bolo ako 15 rokov a viac dozadu, áno. Kúpil byt a poslal mi pôdorys, že tie priečky nejako by chcel poprehadzovať, že môže dať teraz tomu developerovi ešte noty, že ešte to idú len robiť, takže aby si niečo upravil, ak má nie. A ja mi poslal tie situáciu a ja teraz pozerám, počkaj, že ja tomu nerozumiem, že asi je naopak severka, že ak ty si to kúpil, celé to máš na severe ešte rovno pred tým objektom, pred tvojimi oknami, už neviem, koľko to bolo ani 10, 20 metrov, ani nie 15 metrov, alebo koľko rovno bola nejaká druhá budova, vysoká, ja bol na 3. alebo na ktorom a tam zrazu 10 poschodová budova. Však ty tam neuvidíš slnko, že jak je rok dlhý, áno? A on na to teraz pozeral, že zmluva podpísaná, záloha zložená, že fakt, že toto ma ako vôbec, že to som... Nenapadlo. A ja im teraz hovorím, počúvaj, keď si išiel podpisovať zmluvu, právnika si mal so sebou. Že áno, že to som dal skontrolovať právne. No, to je zaujímavé, že právnikovi si dal zmluvu skontrolovať predtým, ako si ju podpísal, ale architektovi alebo niekomu pôdorys predtým, ako si to kúpil, si neposlal. Áno. Či to má hlavu petu, či áno, to proste... takže keď sa bavíme, áno, či to má hlavu petu, to znamená, že keď niekto je schopný vlastne celoživotné úspory, alebo ani, nie že úspory, úver, to znamená peniaze, ktoré ešte nemal. Áno, že zaviazal sa v podstate na 20 rokov splácania niečoho, čiže to bol jeho finančný celoživotný projekt. Áno. A nespýtal sa tak, že či to vôbec má kúpiť, tak prečo by, jak chceme teda od ľudí, aby vedeli, že ešte majú dohliadať na nejakú kvalitu nejakých procesov? Tak malo by to byť v prvom rade v ich záujme. Sú to ich peniaze. Ale to platí aj pre tento prípad tohto bytu na sever. Ale potom sa treba naozaj pýtať tých ľudí, že proste kde nechali hlavu. Proste prečo pristupujú na jednej stránke niekedy, ja mám tiež pocit, že idú vyberať auto alebo elektrický bicykel a venujú mu viac času a študujú po internete, aké to má parametre, čo tam všetko je, ale idú kúpovať nehnuteľnosť za 350 alebo 200 tisíc eur a proste oni ani nerozmýšľajú nad tým, že presne, že či bude mať v podstate dostatok svetla v tom byte, na akú stranu je orientovaný, aké sú veľké tie, je to v mierke ten pôdorys, spýtam sa nejakého známeho, proste úplne absentujú na nejaké... Keď vidím v tom pôdoryse gauč, je ten gauč, ale sa mi len javí taký malý, alebo naozaj tá miestnosť taká veľká. Tak, hej. A toto je niečo, čo je aj pre nás, akože, alebo pre mňa takou záhadou, lebo v podstate ja mám postavený dom, ktorý je drevostavba s použitím všetkých prírodných materiálov a všetky tie veci, tie procesy, proste naozaj človek, dobre, my sme možno z fachu a riešime to, ale by to trošku tak chýba v tom, že aj tí ostatní ľudia ako keby naozaj, že vyhodia obrovské množstvo peňazí za nehnuteľnosť, ale nie sú ochotní akceptovať, alebo ako keby minúť čas na takú tú obyčajnú kontrolu. Či to je tá správna nehnuteľnosť. Nie, to je pravda, že keď bude vyberať mobilný telefón, tak akože bude týždeň pokiaľ to není zarytý nejaký eplista, alebo čo, áno, takže bude akože vyber, lebo tým v tom majú jasno, tí už čakajú v rádoch, ten zase prestojí 2 dní v rade na to, aby ho mal prvý, hej. A kúpi po roku taký istý telefón, sa to volá o 1 stupeň vyššie. O jedno číselko iné. Áno, ale naozaj, že ale či to je pri bicykli, pri tomto, že naozaj, že tým, že aj ten internet a Google vlastne umožňujú naozaj sa dostať k dátam. To je to. Minule sme tu mali s Janom Rapanom práve tú diskusiu akože o dátach, že jak s nimi šermujeme, narábame a že vlastne ani nehľadáme zdroje tých dát, ale hlavne, že v podstate už ani nepátrame. Lebo všade je tých informácií také kvantum, že už ani nepátrame, ale sú segmenty, a to sme podľa mňa trafili ten telefón s tým bicyklom, podľa mňa to je taký alebo nejaké fitness zariadenie, alebo niečo, to je také, že naozaj tomu venuje tie týždne toho pátrania, ktoré by bolo, ale on to robí preto, lebo z toho chce mať radosť. Áno, my vieme, prečo to robí, lebo na konci dňa bude spokojný. Tak, kúpil som si to, čo som naozaj chcel, to, čo bolo najlepšie natrhnúť v daný čas, dajme tomu pomer na výkon, alebo naozaj najlepšie preplatil som, ale je to to, čo som chcel. Áno. A keď príde na hľadanie pozemku alebo na hľadanie stavebnej technológie, na hľadanie nehnuteľnosti, tak toto je ako keby akože
Zmizlo, zaniklo. Je tam ešte jedna vec, taký zaujímavý v podstate poznatok, ktorý my vidíme v poslednej dobe, že doteraz napríklad ľudia, ktorí si išli stavať rodinné domy, tak v podstate pozerali na rodinný dom, väčšinou išli z nejakých bytov, ktoré mali nejakú metráž, a teraz išli do domov, ktoré automaticky idem z bytu, dom musí mať väčšiu metráž. Väčšiu metráž, áno. To je čo proste jednoducho, chápem to v pomeroch, keď si ešte možno viem v porovnaní s tými vstupnými nákladmi investičnými, že viem si dovoliť, mal som 75 štvorcový byt, momentálne chcem ísť do 130 štvorcového rodinného domu. Áno. Dobre, pokiaľ to tie finančné prostriedky dovolujú, jasne, je to nejaká taká rozumná voľba, ale dneska v podstate, čo sa deje a čo vidíme, je, že naozaj tie finančné náklady, ktoré v podstate na tú kúpu nehnuteľnosti rodinného domu sú, a netreba zabúdať na to, že tá pridaná hodnota alebo vlastniť rodinný dom je z môjho pohľadu asi taký ten najväčší luxus, aký človek môže dosiahnuť. Takže mám pocit niekedy, že ľudia na to zabúdajú, berú to ako samozrejmosť, ale to nikdy nebola ani to nebude samozrejmosť. A s tým v podstate súvisia tie veci, že mám rodinný dom, mám tu záhradu. Ja v podstate v apríli vyjdem na terasu a tie deti alebo proste tá rodina trávi čas na tej záhrade. To je to, čo ten byt nemá. Hej? A teraz, keď sa do toho domu vraciam, zistím, že OK, ja možno nepotrebujem 140 m štvorcový rodinný dom. Mne možno stačí 110 alebo 105. Pretože v podstate ten dom má mať nejaké veci, ktoré ma naplňajú, ale nepotrebujem mať 25 m štvorcových spálňu. Samozrejme, tí, ktorí ju chcú a finančne sú na to pripravení. Jasne, je to ich voľba. Bavíme sa o nejakom voľbe. Toto bolo dôležité slovo, že je to otázka tej voľby. Pokiaľ on tú voľbu robiť nemusí, to znamená, že máte finančné prostriedky na to, aby si doprial všetko to, čo chcel, nech sa páči. Je to bezpredmetná diskusia. Áno. Ale čo je presne o tej voľbe? A my máme teraz vlastne takúto, že tento priemerný stavebník alebo kupujúci nehnuteľnosť má svoju nejakú predstavu a tá predstava zahŕňa nejaký, nazvem to, náklad na ten dizajn, to sú tie obkladačky, čo som vravel, áno, a má na nejaké metre štvorcové, áno. A stačilo by urobiť dva kompromisy, to znamená, že povedať si, dobre, batéria stojí, nebudem kúpať 300 eurové, budem kúpať aj 50 eurové, vymýšľam, áno. Takže koľko ich tam mám a urobím, že mínus, dobre, ušetril som niečo. A takto prejdem obkladačku, dobre, nejdem 100 metrov štvorcových obkladačka, idem 25 eurometrov, alebo niečo a urobím ďalší minus a vyčlením nejaké peniaze bokom a to by mohlo byť zase zrazu peniaze, čiže to je kvalita, alebo teda nie kvalita, to by som nazval, lebo to platí len za ten dizajn. Za ten dizajn, to není... Tá estetika, ktorú chce, čo sa mu páči. Ale na konci dňa dneska sú aj tie lacnejšie, dneska to už vedia tak parádne vyrábať, že na konci dňa naozaj ten človek musí tomu povedať, že tomu susedovi, že ona stála 100, nestála 25, áno, lebo inak by sa to ten človek ani nedozvedel, pokiaľ nie je odborník, hej, dizajner, že má to všetko akože v merku, že čo stojí, hej. Ale potom je druhá stránka veci, presne, že či teda potrebujem tých 150 metrov niečo, alebo povedzme, ja neviem, 10% z tohto nápadu, čo som pôvodne mal, spustím. A podľa mňa je to o tom, že keby spustil z tých požiadaviek na ten preplatený, lebo chceme mať veci pekné, ale neznamená zákonite, že musia byť drahé. Hej? To tam táto matematika, podľa mňa to je len akože výplod, alebo nás donúti len tá konzumná spoločnosť, že drahé rovná sa pekné, to tak nám tá súvislosť tam zákonite nemusí byť. Áno? To znamená, že zoberiem, že dobre, urobím to pekné, ale využijem nejaké lacnejšie prístupy k tomu dosiahnuť, aby to bolo pekné a kúsok si pár metrov štvorcovým odpustím z tej plochy. Tieto peniaze dám bokom, tak podľa mňa kľudne môžem mať dom, ktorý je energeticky nezávislý. Áno? Určite do veľkej miery, ak nie úplne. Určite áno, tam to rozhodnutie je v podstate na tom klientovi, ktorý proste robí to rozhodnutie, áno, mať takýto veľký rodinný dom. To je o jeho uvedomení si, či na to mám alebo nemám, lebo každý máme veľké oči, veľakrát by sme chceli mať v podstate toho viacej. Ale hovorím, ale keď peniaze, na to má, alebo keď na to má, nemusí robiť keď na to má, že má aj veľký, aj dizajnové kusy, aj energetickú sebestačnosť, nech sa páči. Áno. Môžeme sa baviť o tom, že tie peniaze radšej investovať do možno nejakých kvalitnejších materiálov, ktoré možno nevidím. Hej? To znamená, že v podstate ich zabudujem a viem, že ich 80 rokov proste jednoducho tam chcem mať zabudovaných a nechcem riešiť žiadnu rekonštrukciu nútenú z nejakého technologického hľadiska. A potom na druhej strane áno, ale tu by som napríklad možno trošku by som oponoval v jednej veci, že keby som si ja mal medzi 3-4 batériami vybrať, či ma bude stať 50 alebo 150 eur, asi to nie je taký náklad, ktorý je rozhodujúci. Hej? Tu by som asi v podstate ja povedal, že OK, tak chcel som nejakú batériu, dokopy ma stáli o 200-300 eur viacej,
tam je to skôr o tom, že naozaj ten človek vie ušetriť veľa peňazí v podstate potom na tej prevádzke toho rodinného domu. Že zainvestoval som nejaké peniaze do tých hlavných vecí, ktoré neriešim. Hej? Nie, ja som vychádzal z tej situácie, kde podľa mňa 90% ľudí vlastne rieši tú istú situáciu, že má nejaký budget. Áno, ten budget je nejaký limitovaný, je limitovaný buď peniazmi, ktoré má, alebo peniazmi, ktoré je schopný získať. Áno, úverom. No a teraz rieši nejakú voľbu. A čo ja teda, ako tak na záver, že tá logika veci bola tá, že tú voľbu robí, že najprv, že momentálne sme v situácii, kedy tá spoločnosť má zlé priority pri tej voľbe. Že tou voľbou je preplatenie nejakého, luxusu je také čudné slovo, ale priplatenie nejakého luxusu, alebo teda rozmeru tej budovy nad rámec mojich skutočných potrieb a tieto dve veci, keby proste z tej keby to nemal ako prioritu, že ako priority zoberie, že môjim hlavným cieľom je postaviť dom, ktorý bude mať kvalitu vnútorného prostredia a bude schopný byť energeticky nezávislý, tým pádom pre mňa bezpečný, tak podľa mňa, nehovorím, že vždy, áno, ale podľa mňa vo väčšine prípadov sa to dá aplikovať, pokiaľ ten dotyčný zmení svoje priority, čo je pre neho dôležitejšie. Tak toto je, tam je to jasné. Prioritou by malo byť v podstate postaviť ten dom, ktorý má to vnútorné prostredie a to ostatné v podstate už si viem dozerať, pretože nejakú batériu alebo v podstate nejaký obklad alebo kuchynskú linku si viem proste kedykoľvek vymeniť. Toto je napríklad jedna z ďalších vecí, že ja dneska nepotrebujem postaviť už dneska dom, ktorý je na úrovni nulového domu alebo domu, ktorý má plusové parametre. Mne naozaj dneska stačí postaviť kvalitný rodinný dom s minimálnymi nejakými tepelnými stratami, lebo viem, že tie technológie sa tak strašne rýchlo vyvíjajú, že to viem v podstate kedykoľvek meniť. Pre mňa je dôležitá dnešnej doby mala byť priorita obálka domu, to znamená obodové steny, strecha, ktoré viem, že meniť nechcem, lebo už aj to okno viem vymeniť. Jedného dňa možno prídu okná, ktoré zrazu proste budú mať nejaké... Zbavili o vákuových, ktoré majú nekonečný tepelný odpor. To som chcel spomenúť, že proste prídu okná, ktoré možno budú mať lepšie parametre ako stena jedného dňa. Čiže v podstate potrebujem urobiť naozaj tú hlavnú obálku so strešným systémom v takom stave, aby som do nej nemusel zasahovať kvôli tomu, že proste nesplňa nejaký teplnotechnický parameter. Lebo reálne v rámci technológií všetko viem vymeniť, všetko viem doplniť. Či mám dneska na streche 6 panelov? Nie úplne všetko, to by som trochu opinul, ale ďaleko jednoduchšie ako stenu obvodovú. Ale dneska viem vymeniť teplné čerpadlo. Viem vymeniť alebo doplniť fotovoltaický systém. Viem proste, samozrejme, keď už napríklad dneska mám systém, ja veľmi rád používam podľa vykurovania systém voda, pretože na tú vodu ja viem s ňou kúriť, viem s ňou chladiť. Áno, ale odporový drát len vykúri, ten nevychladí ani keby sa... A ten je vždy závislý iba od jedného v podstate systému zdroja, to je elektrika. To znamená, že dobre, super, ale keď sa náhodou niečo s tou elektrikou stane a o 10 rokov to bude nejaká iná situácia, čiže do vody viem pustiť zo studne, čokoľvek. Presne tak. Čiže robiť to tak logicky, aby naozaj som ho pripravil na nejaké možnosti a technologicky si myslím, že naozaj prevádzka rodinných domov už dneska, keď my to vieme postaviť relatívne naozaj bez nejakých veľkých v podstate investícií do technológií. Skoro je to s tým, že odkontrolovať si tie procesy, urobiť naozaj tie blower testy, ktoré proste ukážu tie obálky, že sú naozaj vzduchotesné. Tak toto sú tie maličkosti, ktoré na konci rozhodujú, lebo ľudia si vôbec neuvedomujú, že dneska to prúdenie vzduchu, narážanie na fasádu, podtlak, ktorý sa vytvára, že vlastne tie netesnosti na stavbe nám vlastne všetko v podstate vplýva na tú energetickú náročnosť tých budov. Hej. Takže... Ja by som teraz tak v podstate, teraz sme sa zhodli na jednej veci, že do tej konštrukcie, obzvlášť tej obvodového plášťa budovy, tej obálky, že to musí byť vždy akože že priorita záujmu pozornosti číslo 1, lebo je to niečo, čo meniť nebudeme. Tak. Áno. A je to niečo, čo má zásadne, a keď hovoríme o obálke, tak hovoríme aj o tom tienení, lebo to je súčasťou toho, lebo to musí byť vonku. Tak, áno. Musí tam byť príprava čokoľvek. Áno. Áno, nemusí byť, ale tá obálka na to musí myslieť, že obálka jej cieľom je nás chrániť pred zimou aj pred teplom. Áno. To znamená raz tak. A tak teda na to sa sústrediť, lebo ako pán profesor Masaryk povedal, že vlastne, ktorý teda odborník na zariadenia, strojársky inžinier, profesor, ktorý teda rieši zariadenia výroby chladu, že v zásade účelom stavbárov, architektov by malo byť to, aby tie budovy robili tak, aby jeho zariadenia vôbec neboli treba.
Áno. Takto. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Tak, myslím, že veľmi plodný rozhovor toto bol. A teda sme sa zhodli na jednom, že kým začneme ako projektanti a architekti ešte pristupovať tým technológiám, čo musíme bez debaty, tak naozaj akože musíme sa sústrediť na to, že z čoho je urobená tá obálka budovy. Že od toho celého, to znamená od nepotrebovania energie, hej, to je hlavný cieľ, vlastne odvíja to, že či tá budova bude alebo nebude pripravená na to, čo nás čaká v budúcnosti. Treba sa prestať báť a treba proste naozaj riešiť to, že tie budovy sa dajú postaviť v tom štandarde, ktorý dneska už chceme, tie nároky tu sú, ale aj tie technológie sú. Čiže proste tá práca momentálne je veľmi, by som povedal, na strane tých projektantov, že nezlaknúť sa toho a povedať si, že treba ako keby vystúpiť z takého pomyselného kruhu používania systémov, ktoré sú známe 20 rokov, ale pritom v podstate v dnešnej dobe už možno nevyhovujú. Hej. Takže veríme, že jedného dňa všetci vystúpia a pôjdeme tým správnym smerom. Áno, že otázka, že či oni majú vystúpiť z bubliny, lebo ja zase naopak, ja som bol zo párkrát konfrontovaný s tým, že ja žijem vo svojej bubline a že ten svet funguje akože inak, že či teda oni majú vystúpiť z bubliny, alebo či ich my chceme stiahnuť do našej bubliny. Tak oni by mali udávať ten trend. Problémom je, že vlastne zistujeme, že ten trend veľakrát udávajú firmy, ktoré sa snažia tie technológie, tie konštrukčné systémy vyvíjať a veľakrát v podstate ten projektant, architekt je zahltený prácou a nemá čas proste zisťovať, čo všetko sa nové deje. Áno. A potom je našou zase úlohou urobiť, že keď už teda niečo my vymyslíme, no treba im to v podstate odovzdať spôsobom, že tuto to je to certifikované, je to funkčné. Není to alternatívna metóda pokus omyl. Presne tak. Dobre. Presne tak. OK, super. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem pekne. Ahoj.